No už sme v buse a ideme teraz do Bratislavy. Pozdrav do vlogu! Za 20 minút budeme cca v tom múzeu. Čus! Wow, my sme v Bratislave! Wow! Wow! Už sme tu v Bratislave. Ona sa bojí týchto kamier. No, takže teraz ideme do múzea a potom, keď pôjdeme si pozrieť tú prehliadku, tak potom pôjdeme do Eurovei a tam vám budem vlogovať toho najviac. Čus! A takto nie? Správky fit check. Takže Nike, Gate, Nike, tuto pôjdete, tam sú vecka, tak si vybavujete sa tam chytnete na... Ukáž tvoj nový. Babi, kalani, keď potrebujete. Čus! Máš zuby preč. Toto je reálna plestra? Oh my god. This is pretty. What? To je reálne mumia. Tam to je strašne dobré. Jo. Ale to si predstav, že to je... Ahoj. Wow. A takto vyzeral človek rozumný, homo sapiens sapiens. Vajíčka hadov. To sú ropušie kamene, wow. Dino má vlasy, má chlpy, či čo to je? Ty diviak. Juj, si cute. To je úplne avokádo. Kamienky, kryštálíky. Tento je mega pekný. Alebo tento milujem. Tento až tak nie. Tento je pekný. Toto sú úplné čipsy, povedala táto pánenka, že toto sú čipsy. Áno, to je rek chips. Ešte ten portrét, jak to zaostrí.
reálne... zvierat. To vyzerá reálne ako toto v tej Wednesday, čo tam tá, jak sa volala, Thornhillová, čo tam tie časti tela potrebovala. Juj. Všetci arachnofobíci, kto tu na vás skočí v noci, keď sa budete vzdvíhať, že chcete sa napiť. Moje arachnofobík. No čaute, už sme v Euroveji, skoro, nie, ešte nie sme tam. Čus. Hello. Ideme do Starbucksu. Ideme do Starbucksu. Robí sa Irene. Čo si dala, povedz? Mango Dragon Fruit Refresh. Akú veľkosť? Strednú. A ja mám stredné Ice Vanilla Latte bez kofeínové. A Sarah, ty máš čo? Karamelové frappuccino. Super. Bez káv. Áno. Už sa to robí. Takže máme moje Ice Vanilla Latte. Moje bez Mango kofeínové. Dragon Fruit Refresh. Toto. A ty máš karamelové frappuccino. Mňam. Dáme 0,5. Áno, takže prvý taste tejto Ice Vanilla Latte. Mňam. Mňam. môžem to ochutnať? Mňam. Irene si dáva frappuccino. Teraz ja, akože je moje frappuccino. Dobre? Ideme do Tigru a ideme si nájsť nejaké pekné vecičky. Valentínske, aj keď nikoho nemám. Sme v Primarku. A ja idem teraz do pánskej sekcie si tu pozrieť niečo, či tu je. Oh je. Tu páli. Práve máme kajpo. A chalani z našej triedy nám dali free hranolky. Asi ich už nechceli. Tak, nechce sa ti brať tašku? Nie. Ja reálne nepočujem nič. Toč. Čo? Zapni video. To čo? Ja reálne nič nepočujem. Počkaj, ideme si tam pustiť hudbu. To sa dá? Skús. Práve teraz kúkame nové iPhony. Jaký máš na ne názor? Sú krásne, wow, úplne milujem ich. Sú úplne brutálne. Ja som mal mať 16-ku. A proste iba, to je tak pekné dotykové, že proste tak. Ja mám 15-ku, to budete asi vidieť unboxing v ďalšie video. Som úplne vegán. Bapa. Máme Oxo a už ideme. Inak ja som sebe fakt nič nekúpila. Ja som kúpil iba sestram proste a nikomu inému. Čiže budem objednávať asi, lebo tu nie je ni berška. No dobre, takže už sme tu pred školou a teraz idem domov.